Hello Vikings. Dneska je skvelý tréning znovu. Bude to Cobra tréning, čiže tréning chrbta, ako ste počuli, že Cobra tréning, keď si predstavíte kobru, aká je široká, hlavne keď sa naštve, takže ma aj naštvite. Bude to tréning zameraný na šírku chrbta, to je za mňa gro. Stále začínam tréning šírko chrbta. Od začiatku, čo cvičím 12 rokov, stále som začínal tréning chrbta na šírku, to znamená príťahy alebo hrazda, keď som sa nabral veľké svaly na plachtách, latissimách, to je tento sval, tak vždy to bolo, začínal som hrazdou 3 série, koľko zvládnem. Nikdy to nebolo, že 3 série a dám si 25 kg zavažené na seba a hážem sa, nie. 3 série a keď som bol silný, tak som dal veľa opakovaní a pomalé spúšťania. To všetko si vysvetlím, všetkým si prejdeme. Takže kto bude šírka chrbta a budeme tam mať niečo aj na hrúbku, aj čo mi pomohol na môj úzky legendárny pás, tam poviem takisto. Čiže veľmi sa na to teším, dáme si pumpu, dneska takúto rúžovúčku, fajnú, takže bude Cobra tréning. A ideme na to, sa nebudem prskať jed. Pôjdeme prvý cvik hrazdu v super sérii s pulloverom na plachty v predklone. A začneme vlastne hrazdou. Uchopy sú tu, je tu mnoho uchopov. Ja najradšej mám neutrálny uchop. To je na takúto šírku, lebo je veľmi prirodzený pre moje telo. Takisto je aj širší uchop, je až takto, je aj takto, týmto nad matom. Nie prirodzený takto, nebolem vás toho za pestie a sedím perfektne latissimo, to znamená, že plachty. A neplatí pravidlo starých otcov alebo starej školy, že čím širšie máš ruky, máš širší chrbát. Nie. Čím širšie máš ruky, tým viac si brúsiš svoj rotátor, to znamená rameno. Poďme na to. Máme za sebou 3 série, super série, hrazdy s pulloverom na plachty alebo priťahy sa tými rukami ako chcete. K hrazdy chcem povedať toľko, že keď robíš hrazdu a cvičíš plachty a nerobíš opakovane niekde na skúškach, tak proste ten lakeť nikdy nevystrieľa úplne do pľúťa. No keď dopneš lakeť, celý stres ti prechádza z plachty do klubov, rameno, lakeť a takto. Čiže ideš pekne, natiahneš to a už ideš naspäť. Cvičíme latissimo. Cobra tréning. Pôjdeme teraz priťahy kladky na široko. Pôjdeme týmto uchopom klasickým, alebo ako chcete, neutrálny. Neutrálny je takto. Klasickým uchopom, keďže sme mali neutrálny, zatočili na plachtu z iného uhla. Teraz pôjdeme zase super sériu na široko, 10, mám zopakovaní, koľko zvládneme. Potom to chytíme na úrovni ramien, kladku a budeme stiahovať niekam pod prsia. To znamená, že to je vlastne na úzko, čiže vlastne zase z iného uhla na plachtu. Keď ideme ten šialný Cobra tréning, utočíme na plachty alebo latissimo, keď chcete, z každého uhla. A to sa ešte nekončí stále, tak poďme na to. Ugh.
Máme za sebou druhý cvik, super séria. 4 série. Dve boli úplne klasické. 10 plus 10. Pri druhej časti cviku, to je podhmat, stále sa znižíme váhu. Koľko cítiš? O 2 kocky, 3, 10, 20, 30 kg. Aby si to pekne dotiahol a som podržal. Posledné dve série boli princíp zhazovania. Niečo podobné ako na predkopávaní. Ten FST 7, no tu bolo trošku toho menej. Takže som išiel 6 s ťažkou, zhodil som 6, zhodil som znovu 6, zhazoval som o 10 kg a potom som dal ešte 10 opakovaní pod hmatom o jednu kocku menej, takže ešte s menšou váhou úplne do zlyhania a tie platy sú už kvalitne napumpované, ale ešte nekončíme. Ideme Cobra tréning. Cobra sa na chvíli zdávajú. Ideme ďalší cvik. Ďalší cvik poradí bude priťahy na hammerstone stroji pod hmatom. Zameranie na spodnú časť latissimi, to je tuna. Keďže tam sme na tamtých cvikoch sme prekrvili hlavne hornú časť a stred. Čiže túto tu. Teraz sa budeme zameriavať na túto tu časť. Latissimi to je spodná, ktorú má veľa kulturistov zanedbaná alebo zaostala, alebo na ňu kašle. Keďže latissima sa neupína len táto tu, tu nahore, ak máš pazuchu. A ono sa ti latissima opína až ku dolným rebrám, ak máš spodné rebra a sa ti vlastne zakončuje pri kostrči, pri tých spriamovačoch tam. Čiže tam treba dbať aj na to, to sú podhmaty, držania, musíte tam doslova cítiť. Úzké priťahy, to si niekedy ukážeme pri iných tréningoch. Teraz ideme podhmatom, budeme to 3-4 série, 10 opakovaní, koncentrovane držať 1-2 sekundy v najťažšej fáze a púšťať. Púšťať úplne do pnutia, úplne sa naťahovať, natiahnuť, strečovať tú latissimu. Veľa kulturistov robí to, že sa dvihne a buď skače, alebo si to nechá takto. Tuna treba naťahovať, nie na hrazde, tuna. To málo kto vie. Ďalší cvik už bude zameraný skôr na hrúbku. Moje obľúbené tie bary, to sú vlastne priťahy v predklone na úzko. Je viacej variácií a takisto priťahy v predklone na široko. To mám menej rád. Keď si môžem vybrať, alebo mám možnosť vybrať, tak stále u mňa to je tie bar. No nepodstatná vec pri tie bare je to, že by tu z počiatku boli menšie kotúče. Pretože keď si tam dáš nejakú 20 alebo 25-ku a on tu začneš priťahovať, tak končíš niekde tu na. Keď máš menší kotúč, tak tu vieš dotiahnuť krásne a viacej sa stlačí ten sval, čiže je to podstatnejšie a lepšie. Tu môžeme ísť aj trošku vyššiu váhu, s tým, že posledná séria, uvidíme, ktorá to je, či 5, či 6, či 4, či 3, podľa síly a energie, odhadujem to tak na 5, bude zhadzovaná do zrihania. Ideme na to. Biceps flexing, stále je energia. Takto vyzerá veľmi kvalitná zhazovačka s veľmi kvalitným sparring patternom, ktorý vie, čo má robiť. Bolo to 6 až 10 opakovaní tých zhodenia.
vyšťahli sme posledné vlákna z chrbta. A tréning chrbta sa ešte stále nekončí. Tak. Ďalší cvik po šťahlených tibaroch. Konečne som sa už vydýchal. Ideme priťahy na hammer strength, takzvaný isolateral lateral low row. V preklade proste priťahy na spodný chrbát, alebo ako by som to stane preložil. Proste na spodnú latissimu znovu, v kombinácii s tou vlastne hrúbkou, to, čo sme zvičili na tibare. Ideme to dokončiť, to je taký spojený cvik. Spodná latissima s priamou masie, ktorú sme zvičili tam. Takzvané kríže, ak chcete, to je jedno. Jak to poznáte, taký názov kostrč, ty kokos. Čiže tak. Ideme na to, naložíme si nejakú váhu, vyskúšame si uhol. A podstatné je držať, byť v takom, musím to nazvať, v polohe kuracieho syna. To znamená hruď vonku, ako kohút, a ťaháš to a tak. Buď takto, alebo si tak trošku dáš do šikma a ťaháš to takto. Doslova ako kurací syn. No to bude obľúbený cvik kuracích synov. Necvičíš nohy, cvičíš chrbát a ešte vyzeráš, keď to je kohút. Máme za sebou ďalší cvik, poradí už piaty. Dokončili sme spodný chrbát, takisto plachty. Cobra tréning, cobra už je nafuknutá. Prska jed, to znamená, že už nevlazem. A musíš mať myslenie vikinga, aby si tento tréning vládol, samé zhadzovačky. Je to aj o tom, že ako myslíš a doslova prinúti svoj mozog ísť ďalej, aj keď absolútne nevlazeš, ale proste na to máš. Takže preto aj stále spomínam tých vikingov, berserkov a tak, lebo oni proste nikdy sa nevzdávali a stále si išli za svojím. To isté aj pri zhadzovačke. Ty už nemáš ani ťahať alebo tlačiť, ale ideš ďalej. To je veľká podstata pri tréningoch a pri kulturistike hlavne, keď budujeme svaly. Vtedy sa budujú svaly, keď ideš za hranicu vlastnej mysle. Ideme ďalej, ešte nás čaká jeden cvik. Na chrbát, šiestý cvik. Keďže chrbát je veľká parcela, stále vládzem, ideme šiestý cvik. To bude veslovanie v predklone. Ľahká váha, 3 série, 10 opakovaní, 12 vlázeš. Budeme sa to snažiť držať v koncentrácii, v napnutí. Ja som si dal nejako len 100 kg, to je pre mňa ľahká váha, ľahšia váha, alebo taká stredne ľahká váha, nie je ťažká. No a takto dokončíme chrbát. Podstatne to bude tu hlavne, podstatne bude hlavne to, že ty ak pôjdeš tie ramena spustíš a otvoríš ten chrbát znovu na kuracieho syna alebo kohúta, proste takto. Otvoríš sa a bum. Tak to budeme ťahať a budeš pekne si tie spriamovače, medzilopatkové svaly a všetko tam, čo treba dokončiť v tomto tréningu. Teším sa na to a možno poslednú pozadzujeme, uvidíme. Končili sme tréning chrbta, 6 cvikov, teda asi neraz na parcelu, ale keď si vezmeme, tak chrbát je strašne veľká parcela, latissimi, medzilopatkové svaly, spriamovače, trapez, trapez takisto patrí chrbtu, a to si vysvetlíme v inej časti. Kvalitný cobra tréning, preto tento tréning bol hlavne robený na šírku, lebo na hrudi na šírku je jeden z mojich obľúbených, keď nie aj najobľúbenejší tréning chrbta. Proste na začiatku napumpuješ brutálne, tie plachty sú strašne veľké, sú široké, cítiš neskutočnú pumpu v plachtách. Auto vlastne ide, každý chce široký chrbát, chceš proste vzrať široko, zase hovorím o tom večku, V-taper, chceš vzrať takto proste. Začína to od ramena, ide do tej latissimi a krásne dole. O tom to je, cobra tréning. A samozrejme pýtam, že sme zabudli na hrúbku, to boli tie šalé, tí bary s Jarom. Proste kvalitný sparing, znova hovorím,
vie, čo robiť, kedy robiť, vidí to, ako to ide a išlo sa úplne do zlyhania. Takto má vyzerať váš tréning, proste úplne, úplne out. Na konci sme dali ešte ten hammer strength a veslovanie. Veslovanie zvykne robiť, niekedy to strieľa s hyperextenziou, to je hlavne kvôli tomu, aby som držal úzky pás. To si takisto vysvetlíme v inej časti pri core a doplnkových cvikoch. Aby som držal úzky pás. Dneska som zvolil veslovanie, keďže čo by som to bol za Vikinga, keby som robil veslovanie, čo by som to bol za Berserker vo Valhalle. Čiže takto a teraz to už len dopijam EAAčko, aminokyseliny, trochu do tých zničených svalov po celom dni a dáme si kvalitný proteín, nejaké jedno jedlo. Môžeme ísť regenerovať a môžeme rásť, aby sme boli kobry. Ráno staneš, pozrieš do zrkadla a tvoje telo sa zmení, alebo tvoje plachty na kobru. Veľmi. Vyskúšaj si tento tréning a kľudne v komentároch mi daj vedieť, či sa ti to páčilo, či nie, či si cítil tie plachty správne, či sa niečo nebolelo. Ale nikdy to nerob ako začiatočník. Môžete sa inšpirovať, super sériu 1, 2, ale nikdy neodporúčam robiť celý tréning takto na šialeno. Zober si napríklad prvý cvik, tú hrázdu. Skúsiť skombinovať nejakú super sériu, inak budeš cítiť plachtu. Hej, čiže neodporúčam začiatočníkom celý tréning, ale inšpirovať sa môžeš jedným cvikom inú super sériu, prečo nie? Každá zmena je pozitívna. A svaly musí stresovať, aby rastli. Ďakujem každému za všetko, za podporu, vážim si to všetko, vnímam. A verím, že tento pumping, chrbting, ako ja to nazývam, sa vám páčil a ideme ďalej. Idete so mnou na Berserker Journey a všetci raz budeme Berserkovia. Čaute.